Košickí vysokoškoláci poletia zo švédskeho kozmického centra. Ich nápad totiž zaujal predstaviteľov Európskej vesmírnej agentúry. Raketa poniesie zlepšová, ktorý zostrojili na pôde Technickej univerzity Košice. Môže to byť prevratné riešenie chladenia modulov pri vstupe do atmosféry. Bežný človek by ani nepovedal, že v tak skromných podmienkach môže vznikať výnimočný projekt, ktorý má zmeniť budúcnosť vesmírnych programov. Za tým všetkým stojí partia odhodlaných vysokoškolákov. Vieš mi dať rezistory, prosím ťa? Jo. Touto technológiou by sme mohli potom nasmerovať nejakú budúcnosť. Prišiel nám časť rakety Rexus. Je to originál vonkajšia časť rakety, ktorá poletí do výšky 85 km. Vo vesmírnom priestore z nej odpália prototyp so špeciálnym tepelným štítom. V košickom module sú osadené stovky komponentov. Testovať budú uhlíkové vlákna chladené héliom. Hélium bude ochladzovať tento tepelný štít. Môže dosiahnuť rýchlosti až Mach 2 a na špičke štítu bude až 250 stupňov. Helium bude vypúšťané z tejto bombičky, prechádza cez tento solenoid, ktorý to bude regulovať. Naším cieľom je udržať vnútornú teplotu cca 30 stupňov. Týmto pokusom sa snažia o znovu použitie dielov vystrelených do vesmíru, aby sa z nich po návrate z kozmu nestal len obyčajný odpad. Vďaka tomu, že uhlík je pevný, my by sme mohli použiť práve ten náš tepelný štít ako samotný trup raketoplánu, čím ďalej znížime celkovú cenu a váhu raketoplánu. Ostrému štartu predchádzajú stovky testovaní. 2, 1... A pri tomto 100 000-ovom projekte nemajú vysokoškoláci právo ani na tú najdrobnejšiu chybičku. Každá skrutka sa doťahuje na moment a potom sa ešte bude pri lete a testoch aj lepiť. Kryt, ten bude vyhodený v tej výške 85 km ako prvý a následne po ňom bude vyhodený táto kapsula, odpadnú tieto saboty a bude padať samostatne atmosféru. V určitej výške asi 6 km by sa mal odpojiť padákový kryt a tu bude padať. Ostrý štart by sa mal uskutočniť v marci budúceho roka. Košickí technici veria, že ak ich test dopadne na výbornú, mohol by sa ujať aj vo veľkých vesmírnych programoch americkej NASA alebo európskej ESI. Z Košíc Jozef Kačmári, televízia Joj.